Môžeme? Do parlamentu sme predložili zákon, ktorým chceme upraviť preventívne prehliadky. A tento zákon vyvolal pomerne veľkú búrku, pretože jednak aj ľudia sa začali obávať, či náhodou neprídu o preventívne prehliadky, na ktoré sú zvyknutí. A rovnako aj kolegovia všeobecní lekári na to reagovali rôzne. Chcel by som túto situáciu vysvetliť a uviesť na pravú mieru, aby sme ubezpečili všetkých občanov, že sa nemusia ničoho obávať a že vieme, čo robíme. Ten návrh kresťansko-demokratického hnutia spočíva v tom, že chceme upraviť frekvenciu primárnej prevencie, teda prevencie, ktorá sa dotýka väčšinou mladých, zdravých ľudí, ľudí, ktorí nemajú žiadne symptómy, ktorí nemajú žiadne ochorenia. A u nás na Slovensku od 18 rokov môžu chodiť každé 2 roky na preventívnu prehliadku. Náš návrh sa dotýka tak detských pacientov, kde navrhujeme, aby sa preventívne prehliadky predovšetkým v prvom roku života zredukovali z 9, ktoré sú momentálne, na 6 a rovnako, aby sa upravili preventívne prehliadky celkovo do 18. roku života zo 17 na 14. Rovnako chceme, aby sa tá primárna prevencia, teda prevencia, ktorá sa dotýka ľudí zdravých, bez symptómov, bez ochorení, aby sa frekvencia preventívnych prehliadok upravila zo súčasných 2 rokov na 6 rokov. Hovoríme o ľuďoch medzi 18. až 35. rokom života a následne od 36. roku života, aby sa zdraví ľudia mohli dostaviť na preventívnu prehliadku každé 3 roky. V súčasnosti je táto frekvencia každé 2 roky. Prečo sme presvedčení o tom, že tento návrh je zmysluplný? V súčasnosti je situácia taká, že sa stále menej vieme dostať ku lekárovi a už nie len ku špecialistovi, ale mnohí majú problém dostať sa aj ku všeobecnému lekárovi. Všeobecní lekári stále častejšie sa venujú viac zdravým ľuďom ako ľuďom s určitými ochoreniami a my by sme chceli, aby to bolo práve naopak. Aby sme sa nevenovali predovšetkým zdravým ľuďom a robili preventívne prehliadky, ale aby sme sa venovali chorým ľuďom, kde ich ochorenie sa môže ešte viac zhoršiť. Ako príklad uvediem napríklad situáciu, ktorá sa stala aj v našej rodine, kedy ak máte nejaké ochorenie, máte vysokú teplotu a potrebujete sa dostať rýchlo k svojmu všeobecnému lekárovi, tak sa musíte najprv objednať cez objednávkový systém a ten vám vyhodí, že najbližší voľný termín je o 4 dní. No ale potom z rôzov zistíte, že pán doktor vlastne od rána do 11. robí preventívne prehliadky a robí tieto preventívne prehliadky aj pre mladých zdravých ľudí od 18 rokov, ktorých si aktívne volajú SMS-kami, aby sa prišli ukázať a aby si prišli skontrolovať svoj zdravotný stav. No a toto z nášho pohľadu nie je v poriadku. Práve pre týchto ľudí, pre ľudí s akutnými ochoreniami tu predsa všeobecní lekári sú a musia sa dostať k ním prioritne a až následne sa môžu vykonávať preventívne prehliadky. My nechceme preventívne prehliadky nejakým spôsobom obmedziť alebo zrušiť. Naopak, preventívne prehliadky sú zmysluplné, dávajú zmysel, ale musia byť určitým spôsobom upravené. Nemôžeme očakávať, že aj mladí, zdraví ľudia, ktorí naozaj nič nemajú žiadne symptómy, sa volajú na preventívne prehliadky každé 2 roky. Práve paradoxne môže to spôsobiť aj to, že títo mladí ľudia sa môžu cítiť falošne bezpečne. Veď predsa bol som u svojho všeobecného lekára, ten mi povedal, že mi nič nie je, takže môžem ďalej fajčiť, piť alkohol, nestarať sa o svoju životosprávu, neupravovať svoju životosprávu, nehýbať sa a možno niektorí môžu prehliadnúť aj niektoré symptómy, ktoré sa môžu objaviť. Ak má pýcha v rebre alebo pýcha v pravom boku, nevenujem tomu takú veľkú pozornosť, pretože veď predsa mi všeobecný lekár nedávno povedal, že mi nič nie je. A takýmto spôsobom paradoxne po preventívnej prehliadke môže dôjsť k prehliadnutiu nejakého symptómu, ktorý môže mať za následok nejaké vážne ochorenie. Niektoré preventívne prehliadky smerujú k falošnej pozitivite. Možno poznáte anekdotu, že nie je úplne zdravý človek, len nie je dobre vyšetrený. To znamená, že niektoré vyšetrenia smerujú k tomu, že nie sme si istí, že to predsa len niečo môže byť a všeobecní lekári posielajú napríklad hraničné hodnoty k ďalším špecialistom, aby sa na to pozreli bližšie. Takéto veci ďalej stresujú našich občanov, pretože samozrejme musia si vyhľadať ďalej špecialistu, žijú v strese, v strachu, že to môže byť aj niečo veľmi vážne a toto môžu spôsobiť takisto preventívne prehliadky zdravých ľudí.
preventívne prehliadky my nejakým spôsobom nemeriame. Meriame len počet preventívnych prehliadok, ale keď sme sa chceli opýtať NCZD, či zbierajú dáta o tom, koľko preventívnych prehliadok viedlo ku novozisteniu napríklad cukrovky alebo vysokého krvného tlaku, alebo dyslipidémie, teda zmeny cholesterolu v krvi aj mladých ľudí alebo všeobecne ľudí, ktorí prišli na preventívnu prehliadku a koľky z nich z tohto prvozáchytu začali potom ďalej diagnostikovať alebo poslali na ďalšie vyšetrenia alebo začali terapeutické postupy, tak nám nevedeli odpovedať. Jednoducho tieto informácie sa nezbierajú. To znamená, ja sa pýtam, že pokiaľ my nevieme, aké sú výsledky z týchto preventívnych prehliadok, tak prečo ich robíme? A prečo ich robíme v takej frekvencii, ako je to momentálne nastavené? Od 18 rokov každé 2 roky. Prečo musíme robiť preventívne prehliadky mladým zdravým ľuďom, pokiaľ začínajú napríklad pracovať, idú na pracovné lekárstvo, majú vstupnú pracovnú preventívnu prehliadku. V niektorých prevádzkach vyžadujú každoročne ďalšie prehliadky. A tu sa kumulujú preventívne prehliadky u všeobecného lekára a takisto v rámci pracovného lekárstva. Toto sú všetko otázky, na ktoré je zmysluplné hľadať odpovede a myslím si, že ten stav, ktorý je momentálne na Slovensku, nie je správny. Mali by sme sa zamyslieť, či naozaj takéto preventívne prehliadky dávajú zmysel. A potom sú tu aj ľudia starší, tá skupina ľudí nad 36 rokov, kde sa navrhuje upraviť tá frekvencia na každé 3 roky. Ale tu by som tiež chcel povedať, nemusia sa ľudia obávať, že dôjde k nejakému zásadnému narušeniu alebo poškodeniu ich zdravotného stavu alebo ich nároku. Pretože každý starší človek, a je celkom prirodzené, že chronické ochorenia často ich frekvencia rastie s vekom, tak majú nárok na pravidelné dispenzárne vyšetrenia, to znamená, ak raz je stanovený vysoký krvný tlak alebo majú určité chronické ochorenie srdca, tak sú pravidelne pozývaní na pravidelné prehliadky ku lekárovi, pretože je to dôležité, aby sa ich zdravotný stav nezhoršoval. Prevencia nie je prevencia, že máme tu na viaceré formy prevencie. Prvý typ prevencie je prevencia zdravých ľudí, to znamená ľudí, ktorí nemajú symptómy, ktorí nemajú žiadne ochorenie a idú sa dať pravidelných intervaloch skontrolovať. Druhý typ prevencie je tzv. Sekundárna prevencia. To je prevencia, ktorá sa robí u ľudí, ktorí majú určitý symptóm. Napríklad majú vysoký krvný tlak a tento vysoký krvný tlak ešte nespôsobuje žiadne ochorenie, ale môže sa k danému ochoreniu vyvinúť. Takže toto je tzv. Sekundárna prevencia. Terciárna prevencia je, ak máte nejaké závažné chronické ochorenie, napríklad chronické ochorenie srdca, a toto chronické ochorenie, aby sa nevyvinulo do ďalšieho štádia, aby sa ešte viac nezhoršilo, tak ho musíte kontrolovať. To je tzv. Terciárna prevencia. To sú tie prehliadky, kedy chodíte pravidelne na kontroly. No a potom je tu ešte posledná, tzv. Kvartérna prevencia, ktorá sa dotýka paliatívnej starostlivosti. Čiže to sú pacienti často na konci života, ktorí majú veľmi ťažké symptómy a tieto symptómy treba kontrolovať, aby pacient nemal utrpenie, aby napríklad aj štádium umierania bolo dôstojné, aby bola zachovaná kvalita života. Práve na tieto prevencie, na sekundárnu, terciárnu a kvartérnu prevenciu sa majú naši všeobecní lekári zamerať. A náš návrh zákona smeruje k tomu, aby sme tú primárnu prevenciu, teda prevenciu mladých, zdravých ľudí, robili v menšej miere a aby mali viac času na tých, ktorí tú pomoc a prevenciu a terapiu potrebujú. To znamená tú sekundárnu, terciárnu a kvartérnu prevenciu. Nie je to výmysel KDH, je to bežná prax v západných krajinách, kde rovnakým spôsobom pristupujú ku preventívnym prehliadkám. To znamená, tá frekvencia je rôzna. Väčšinou krajiny východného bloku pristupujú k tejto problematike podobne ako Slovensko. Ale máme tu krajiny, ako je napríklad Nemecko, kde sú preventívne prehliadky upravené presne tak, ako ich navrhujeme v našej novele. V detskom veku, teda 14 namiesto 17 preventívnych prehliadok, Nemci sú ešte, ten nárok pacienta do 35 rokov je ešte nižší, ako je náš návrh, teda majú nárok len na jednu preventívnu prehliadku z povinného zdravotného poistenia a od 36 rokov každé
3 roky. Podobne je to aj napríklad vo Francúzsku, v Anglicku je dokonca preventívna prehliadka hradená z povinného zdravotného poistenia najskôr od 40. roku života. Čiže nie je to niečo, s čím prichádzame a čo je absolútna svetová rarita. Naopak, je to trend, ako pristupovať ku zdravotnej starostlivosti zmysluplne, racionálne. Je to aj hnutie Choosing Wisely, ktoré sa stále rozširuje v rámci európskych krajín, ktorý hovorí o tom, aby sme vyberali múdro, s rozumom, aby sme nerobili veci, ktoré neprinášajú benefit pre pacienta, alebo aby sme robili veci, ktoré dokázateľne pomáhajú pacientom. A toto je náš zámer. Myslím si, že aj Slovensko už musí vychádzať z medicíny založenej na dôkazoch. Nemôžeme sa stále vyhovárať len na to, že máme tu určitú tradíciu alebo že my máme chorlavejšiu spoločnosť, ako majú okolité krajiny. Jednoducho to nie je pravda. Vychádzajme z dát, vychádzajme z medicíny založenej na dôkazoch. A dôkazy jednoznačne hovoria o tom, že sa netreba báť. Mladí, zdraví ľudia, ktorí nemajú žiadne symptómy, nemusia chodiť v takejto častej frekvencii, to znamená každé 2 roky na preventívnu prehliadku. Ešte nikoho neurobilo zdravím to, že si dá každé 2 roky odobrať krv a porozprávať sa s lekárom. Oveľa dôležitejšie je dbať na to, aby sme sa správne strávovali, aby sme mali pohybovú aktivitu, aby sme sa vyhýbali fajčeniu, alkoholu, iným návykovým látkam, aby sme sa vyhýbali stresu, aby sme dostatočne dlho spali. Toto sú základné veci, ktoré nás udržia byť zdravými a nie je to, že budeme chodiť každé 2 roky na preventívne prehliadky. Robí to akúsi falošnú bezpečnosť a istotu. Preto je návrh kresťansko-demokratického hnutia zmysluplný, otvára túto tému, pretože my sme si vedomi toho, že tu nejde len o všeobecných lekárov, tu nejde len o pediatrov, ktorých máme koniec koncov málo a aj tým by pomohlo, ak by sme zredukovali tieto nadbytočné preventívne prehliadky. Ale my si musíme uvedomiť, že aj v iných špecializáciách, či už sú to gynekológovia, alebo sú to urológovia, alebo iní špecialisti, robia niektoré výkony, ktoré sú zaužívané, stereotypné, ale nie vždy prospešné pre pacienta. A tejto problematike by sme sa mali stále viac venovať. Zvlášť v situácii, kedy nemáme dostatok lekárov a pacienti nám v systéme blúdia, nevedia si nájsť termín. A toto chceme dosiahnuť, aby bola dostupnosť zdravotnej starostlivosti v ambulanciách na Slovensku lepšia. Čo z toho má bežný pacient? No práve to, že ak bude akutne potrebovať svojho všeobecného lekára, tak ten nebude práve vyšetrovať zdravého človeka, ale bude sa mu môcť rýchlejšie venovať. Rovnako treba poznamenať, že je tu aj určitý ekonomický aspekt. Peniaze, ktoré sa vyberajú za tieto preventívne prehliadky, sú dodatočnými platbami ku kapitačnej platbe, ktorú dostáva každý všeobecný lekár. A samozrejme, že všeobecní lekári sú motivovaní robiť preventívne prehliadky aj preto, lebo z toho prirodzene niečo majú. A my nebojujeme proti tomu, aby sme tieto peniaze všeobecným lekárom zobrali. My len hovoríme, že za tieto peniaze, za tieto zdroje by mali sa venovať chorým pacientom. To znamená tým pacientom, ktorí ich najviac potrebujú. Veď nakoniec v poslednom období získali stále viac kompetencií a môžu sa venovať aj diabetu, môžu sa venovať aj vysokému krvného tlaku, môžu sa venovať dyslipidémii. Tých možností, kde sa všeobecný lekár môže venovať pacientom s ochoreniami, je stále viac a je to aj správne, aby neposielal týchto pacientov ku ďalším špecialistom, ale aby ostávali uňho v jeho starostlivosti.